Nachádzam sa v Maastrichte na jednom z takých väčších námestí. No a tu sú také zaujímavé budovy. A tá vľavo, to je samozrejme chrám, ktorý postavili katolíci. Ale video, ktoré bude nasledovať, tak ukáže, že čo je to teraz. Ale možno ísť hore, čo sa aj podarilo. A toto prosím pekne je len čelná strana. A je ťažko natočiť nejak to akože dookola, lebo je to moc veľké. Ale toto je bazilika svätého Serváca, prvého maastrichtského biskupa. A je to špeciálne miesto, ale viac v ďalších videách. Ale teda už aspoň prejdeme uličku. Toto je kostol svätého Jána, ten napravo, ten s tou červenou vežou. Aj tuto vlastne už lepšie vidno hlavné veže. Tak toto je z boku obrovská bazilika. Obrovská. To je neuveriteľné, akú vieru tí ľudia mali a aké slávne meno získali už tu na zemi tí svätí. To je proste niečo skutku obdivuhodné a hlavne nasledovania hodné. Nie sláva tohto sveta, ale sláva Božia. Ale vidieť jej chrám zvonka, najmä táto baziliku, to je len taký jemný začiatok na rozbeh.